číslo 3 má 20-ročná Barbora Franeková a je zo Žiliny. Vaše hlasy očakáva aj Barbora Franeková, má SMS číslo 9933. Číslo 3 Barbora Franeková nám predvádza model Jany Gavalcovej. S číslom 3 prichádza Barbora Franeková. Barbora je študentkou právnickej fakulty. Rada lyžuje, šoféruje a vo voľnom čase cestuje. Dohovorí sa anglicky aj nemecky. Barbora Franeková, číslo 3. Ako tretia v poradí prichádza na rozhovor Barbora Franeková. Jej šaty vytvorili v módnom dome Chloé. Čo, bojíš sa zvierat? Bojím, strašne. Čo hovoríš na kone? Tak mám pred nimi rešpekt, ale nie je to až také zlé. Tak ja ťa teraz poprosím, aby si si dala tú škrabošku dole. Prekvapená? Nečakala si tak... Kone. Ty nevidíš kone a pod kapotou kone nič? Aha, tak ste mysleli. Koľko to má koni? 370. Myslíš, že to je dosť na jednu finalistku Miss 370? Je to dosť. Ideš do toho? Idem. Ešte si dávajú ďalšie kolečko. No neuveriteľné, ja som si myslel, že to bude pomalšie. Tak, a teraz mi rozprávaj, aké to bolo. Dobre, sa mi to páčilo celkom. Prezraď mi, kedy si sa ty najviac bála? Na začiatku. Na začiatku, pri tom odpichu prvom? Áno. A kedy najviac kričala? V podstate nekričala skoro vôbec, pretože stále hovorila, ja mám bolavé hrdlo, ja nemôžem kričať. A nehovorila, že pomalšie, pomalšie? Chvíľu aj áno. Aj ťa obchytávala? Nie, ja som videl stále ruky pred sebou, takže je to OK. Vzdávala sa. Príjemné prekvapenie? Áno, príjemné. No, dúfam, že to bolo aj príjemné prekvapenie pre divákov, aj tuto pre Barborku číslo 3. Prosím vás, Barboro, tohle je pre vás příjemný překvapení? Ano, jsem si to užívala. Vy jste si to užívala? Ano. A neměla jste pocit nebezpečí? Zpočátku ano, ale neskôr už nie. A prosím vás, to by bylo i normálně, nebo je to daný tou motivací, že to je v soutěži Miss? To by bylo i normálně. I normálně, ano. Čili kdyby někdo s vámi takhle jel běžně po silnici, tak vy byste byla šťastná? No tak po dálnici nie, ale... Ale strach nemáte, že by se třeba to autíčko převrátilo nebo něco nenapadlo? Nie, lebo to byl zkušený šofér, takže no to on tak vypadá, to on tak vypadá, víte. Vy studujete vysokou školu práva, že jo? Ano. Myslíte si, že to má na Slovensku cenu? Myslím si, že ano. Jo? A co byste chtěla dělat, až to dostudujete? Jako v oblasti práva, myslím. Chcela by som rozvíjať našu rodinnú firmu a tam... Rodinnou firmu? Áno. Jo. A vy máte rodinnou firmu právnickou?
Nie, máme vydavateľstvo, ale potrebujeme tam firemného právnika. Jo, tak vy to děláte, abyste měli právníka, dobře. Barbora Franeková. Ďakujem. Víťazkou 14. ročníka prestížnej súťaže krásy Miss Slovensko tento rok 2009 sa stáva a titul najkrajšej ženy Slovenska pre rok 2009 získava finalistka s číslom 3 Barbora Franeková. Koronovať Miss Slovensko 2009 bude minuloročná Miss Edita Krešáková a šerpu vďaka značke Miluna odovzdá Miss Italy of the World 2007 Antonella Carafi. Miss Slovensko 2009 získava exkluzívne koktejlové šaty Unique Jana Pišťejová, luxusnú obuv značky Fiorangelo, víkendový pobyt pre dve osoby v apartmáne Deluxe so vstupom do Aquazone vrátane kryocentra a thajskej olejovej masáže v Aquacity Poprad, francúzsku dekoratívnu kozmetiku Bourjois, exkluzívny set šperkov z 18 karátového zlata a briliantov značky Miluna, 11-dňovú exkluzívnu all-inclusive dovolenku do 5-hviezdičkového komplexu Club Hotel Rio Caramboa na Kapverdských ostrovoch od cestovnej kancelárie Hydrotour. Legendárny Volkswagen Scirocco od Porsche Slovakia. Ročnú honorovanú zmluvu na 33 000 eur od produkčného domu Forza. A korunku z benátskeho kryštálu a topásu talianskej značky Miluna, ktorá bola exkluzívne vyrobená práve pre súťaž Miss Slovensko. Novej Miss Slovensko 2009 gratulujeme. Televizní diváci, dovolte, abych i já se s vámi rozloučil, ale především vám poděkoval a poděkoval všem finalistkám za to, že jsem prožil krásný čas v jednom z nejhezčích zákulisí, v jakém jsem kdy byl. Děkuji vám, i vám, i vám. Naschledanou.